meste Dubnica nad Váhom sme problémový časťou mesta, kde bol problém s parkovaním a s priestorovými možnosťami, vybudovali 8 stojíc polopodzemných kontajnerov, ktoré sú opatrené čipovými zámkami a senzormi naplnenosti a do budúcna budú aj strážené kamerovým systémom. Nakoľko sú skúsenosti z iných samospráv, že ako sa vybudovali polopodzemné kontajnery, vlastne tak všetci tam potom donášali ten odpad a my sa práve chceli, aby ten zber bol adresný pre tie konkrétne bytové domy. A vlastne aj ten uzamykací systém z toho dôvodu, lebo sa mnohí sťažujú, že im tam odpad dovezie niekto druhý. Tak ľudia sú potešení, že vlastne je to adresné, je to iba pre nich. Samozrejme musia sa oboznámiť s tou technológiou odumykania a zvyknúť si na tento systém. Ale myslím, že aj do budúcna aj vývoj bude im uľahčovať tento spôsob a uvidíme teda, ako to bude fungovať v praxi v dlhšom období.